čom sú tie krabičky iné? Vypočuli sme vás, našich zákazníkov, vaše otázky a časté pripomienky a vložili sme všetko do tých krabičiek, do toho obalu, kde je krásne popísané, ako sviečkovať, z čoho sa sviečky skladajú. Zároveň na zadnej strane máme popis a problémy, na ktoré sa tie sviečky používajú. Takže vynikajúca vec, krásny dizajn a čo som vám ešte nepovedal je to, že sa to vlastne skladá z dvoch častí. Áno, obal a tvrdý kartónový obal, ktorý vieme otvoriť a máme tam sviečky naskladané na seba, kde sú chránené proti povrternostným podmienkam, čiže slnečnému žiareniu alebo pomačkaniu alebo poškodeniu mechanickému. Takže v podstate sviečky vieme bezpečne prenášať na dovolenky, na rôzne iné akcie, bez toho, aby sa nám poškodili. Zároveň tu máme takú vychytávku, je tam predrazené kolečko, ktoré vieme vylúpnuť z krabičky následovne. Hej. Ide to samozrejme trošku ťažšie. A cez to kolečko si vieme presunúť sviečku. Prikladáme na miesto, ktoré treba odsviečkovať.